Máte staré a opotrebované pneumatiky a neviete, ako sa ich zbaviť? Môžete odovzdať napríklad na zberný dvor. Ahojte, tu je Marko z Rapid Pneu. Vítam vás pri našom ďalšom YouTubeovom videu a dneska by som sa chcel povenovať téme starých pneumatík. Prišli vám komentáre od vás a ľudia sa nás pýtajú, čo majú robiť so starými pneumatikami, kde sa likvidujú, či sú pneuservisy povinné ich brať. Prípadne, keď majú nejaké takéto staré pneumatiky, ako sa ich teda zbaviť. Takže vítam vás v tomto videu a poďme si to rozobrať na drobné. Ako iste viete, pneumatika má nejaký dezent, tá pneumatika sa prirodzene opotrebováva, či už je to nejakým jazdením alebo brzdením. A vlastne, keď už pneumatika bude zjazdená, tak tú pneumatiku treba niekde vyhodiť, treba sa jej teda zbaviť. Dezent, to sme spomenuli v predchádzajúcich videách, je to vlastne táto tu časť, čiže to, koľko je tam vlastne v nej vyrité. A keď tá pneumatika je príliš opotrebovaná, tak ona stráca svoje jazdné vlastnosti, nie je taká bezpečná, jazda nie je taká komfortná a vyslovene ohrozujete seba a cestnú premávku ostatných na cestnej premávke. Približne 10-15 rokov dozadu sa ľudia pneumatik zbavovali svojpomocne. Bohužiaľ bola taká doba, kedy si tí ľudia pneumatiky vyhadzovali krížom krážom. Odnesli to, či už to bola nejaká ilegálna skládka, niekto si to hodil aj do lesa. Ale v dnešnej dobe, keď už ľudia reálne rozmýšľajú nad tým, čo po nás zostane, aby sme tú planetu zachovali našim deťom a snažíme sa všetci znižovať emisie, vraciame PET fľaše, recyklujeme, tak aj ľudia sa snažia zbaviť tých pneumatík ekologicky a odkladajú teda na zberné miesta. Aby ste to mali čo najviac jednoduché a aby ste to mali bez poplatkov, tak oznamujem vám týmto videom, áno, je to pravda, pneuservisy sú povinné prijímať od svojich zákazníkov, toto je dôležité, od svojich zákazníkov, pneumatiky bez poplatku. Takže pokiaľ navštevujete nejaký pneuservis a chodíte k ním teda vlastne prezúvať, dojdete na sezónne prezutie, ten mechanik vám tam povie, že máte naozaj opotrebovaný dezent a tie pneumatiky už nie sú dobré, vy si kúpite nové pneumatiky, tak potom tie staré, jeden pneuservisák alebo ten pneuservis samotný povinný vám zobrať bez poplatku a oni už to vlastne potom odovzdajú do zberného dvoru. Na to sú potom rôzne firmy, ktoré vlastne takto chodia a tieto pneumatiky likvidujú. My to máme napríklad u nás v Rapide v Stupave. Je to raz do mesiaca príde firma, oni si to navážia, zoberú nám aj agropneumatiky, aj nákladné pneumatiky, aj tieto staré osobné pneumatiky. Dôležité je vlastne vždycky vyzuť z disku, ale podstatná informácia pre vás ako pre konečného užívateľa, ako pre zákazníka je to, že vlastne tie pneumatiky viete odozdať v pneuservise. Druhý prípad je ten, kedy si dajme tomu prezúvate doma svojpomocne a tých pneumatík sa chcete zbaviť, vtedy už pneuservisy nie sú povinné prijímať od vás tieto pneumatiky a je to na dobrej vôli, hej, toho pneuservisu a toho majiteľa alebo toho prevádzkára. Takže veľa ľudí to voľakedy zneužívalo. Aj my sme mali také skúsenosti, že mali sme zákazníka, ktorý doniesol plnú korbu pneumatík, bolo tam cez 20 kusov tých pneumatík a chceli ho nás likvidovať. A samozrejme toto tu už je zase trošku extrémnejší prípad a vtedy nie sme teda povinní ich brať. A vtedy sa tam vlastne už účtuje nejaký manipulačný symbolický poplatok, hej, za to. No a tretia možnosť je taká, že vy viete osloviť aj sami zberný dvor a viete tam zaniesť tie pneumatiky. Je to pravdepodobne tá najkomplikovanejšia cesta, lebo tie zberné dvory nie sú krížom krážom po Bratislave. Sú vždycky iba na nejakej lokalite mimo mesta a máte to tam komplikovanejšie s dopravou, je tam viacej papierovačiek, čiže preto ja vždycky odporúčam, choďte, prezúďte si pneumatiky v pneuservise a staré gumy nechajte u nich. Je to bez poplatku, je to najrýchlejšie, je to najjednoduchšie. Pneumatiky majú napríklad aj svoje druhé využitie, ktoré si málo ľudí uvedomuje, ale keď napríklad tí z vás, čo chodíte na motokári, tak určite ste videli, že vlastne oni majú vytvorené celé dráhy tiež z týchto použitých starých pneumatík, čiže niekedy sa presne my ako pneuservisy vieme dohodnúť aj s nimi, aby to od nás zobrali. Prípadne sme mali aj také požiadavky, že čo prezúvame tu na veľké traktorbagre, tak tieto staré použité pneumatiky od nás chceli vlastne fitka, teda konkrétne jedno fitko, od nás pýtalo na svoje crossfitové aktivity, čiže ľudia si tam budú prevádzať túto nákladnú pneumatiku a budú mať super praktický deadlift.
No a na záver by som teda ešte dodal, chcel by som všetkých vyzvať, aby teda naozaj mysleli na tie emisie. Výroba novej pneumatiky je skutočne náročná pre túto planétu. Pneumatika sa vyrába, sú tam vlastne dve hlavné súčasti, je tam vlastne kaučuk a je tam železo a všetko toto naozaj zaťažuje tú planétu. Čiže týmto by som chcel vyzvať naozaj všetkých ľudí, aby ten zber brali vážne, aby to odkladali skutočne na miesta určené pre tieto staré pneumatiky a aby si to nevyhadzovalo teda svoj pomocne. Toľko by som povedal k téme, čo sa týka odovzdávania starých pneumatík a likvidácií. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak budem rád, keď mi tam hodíš nejaký koment, prípadne mi napíšeš, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo, aby sme sa vedeli posúvať a aby sme sa vedeli zlepšovať. Vidíme sa na budúce, ahoj.